Ako si najrýchlejšie viete preposlať svoje údaje na svojich zákazníkov, a to naozaj trvá pár sekúnd, si ukážeme v dnešnom videu. A to je cez tento NFC prívesok, ktorý teraz FUME priviedla na trh. Je to vlastne taká naša moderná digitálna vizitka. Takúto digitálnu vizitku si môžeš ako obchodný partner u FUME zakúpiť. A v dnešnom videu si ukážeme, ako to funguje. Takže stačí, ak si vytvoríte svoj link manager, ktorý máme u FUME zdarma k dispozícii, kde si všetky vaše telefónne čísla, kontaktné údaje, e-mailovú adresu viete uložiť a nahraje sa to vlastne na tento prívesok. A potom predstavte si to tak, že sedíte so zákazníkom a chcete mu v rýchlosti ešte odovzdať svoje údaje. A nemáte papier a pero, alebo zbytočné proste na papier a pero, ale má to hneď uložené v telefóne. Takže funguje to takto. Priložíte tento prívesok na telefón. V telefóne sa hneď zobrazí, že to môže vlastne ten zákazník otvoriť. A hneď sa zobrazia všetky vaše údaje, váš shop, vaše registrácie, vaše akcie, aké máte momentálne. A samozrejme aj hneď kontakt, ktorý sa preniesie na telefón a uloží s vašim telefónnym číslom, s vašou e-mailovou adresou a priamo do shopu. Takže takto rýchlo, naozaj pár sekúnd a máte to. Posledný tip, môžete si to vložiť do vzorkovníka. Môžete to mať tam, alebo môžete si to priložiť vlastne na vaše kľúče a máte to stále so sebou. Takže kontakty vám nikdy nebudú utekať. Je to dostupné od marca, FUME to priviedlo na trh, je to krásna novinka, takže využite to. Čaute!